Kto je najlepším futbalistom v Česku a na Slovensku? Zaujímavá otázka. A ktorý z nich má vlastne najväčšiu hodnotu? To sa dozvieme v dnešnom videu. Kto je mimochodom podľa vás tým úplne najlepším hráčom v našich dvoch krajinách? Hamšik, Šik, Škriňar, Souček, Vaclík alebo Dúbravka? Napíšte mi váš názor do komentára. Moje meno je Vilko a vítam vás na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Nezabudnite, že všetky naše podcasty v rátane rozkecána budú vychádzať na našom novom kanáli Fotbal tradične podcast, tak tam hoďte follow. V uzavrenej skupine tiež streamujeme manažéra, tak čekuj ako porážam prážu na futbalových trávnikoch. Poďme už na video. 10. miesto Marek Hamšík Prvým hráčom v tomto zozname je legenda československého futbalu Marek Hamšík s hodnotou 6,8 milióna eur. Táto čiastka šla dramaticky dole kvôli jedinému dôvodu – odchodu do Číny. Nie je za tým nič iné, pretože Marek patrí aj napriek zmene klubu k hráčom, ktorí by si prácu v popredných celkoch Európy našli takmer okamžite. Ešte pred odchodom do Číny totiž bola hodnota Marekiara 30 miliónov eur, čo by ho v tomto rebríčku vystrelilo na popredné miesta. Marek patrí v talianskom futbale k obrovským osobnostiam a v Neapole je doslova legendou a to sa veľa slovenským futbalistom veru nepodarilo. Označiť Mareka ako legendu európskeho top klubu je niečo krásne a fantastické. My všetci môžeme byť na tohto slovenského futbalistu nesmierne hrdí. 9. miesto Láslo Béneš Slovenský záložník si prešiel v posledných rokoch dvomi ťažkými zraneniami, ktoré mu neumožnili naplno rozvíjať svoj obrovský potenciál. V drese Mönchengladbachu sme ho tak na ihrisku často nevideli. V sezóne 18-19 dokonca len počas 26 minút, keďže Béneš sa v druhej polovici rozohrával na hostovaní v druhej lige. V aktuálnej sezóne začal pod novým manažérom Markom Rosom nastupovať pravidelne v základnej zostave a jeho výkonný bola na tom Borussia v úvode sezóny vynikajúco. Postupom času však BNS zo zostavy vypadol a videli sme ho iba na lavičke náhradníkov. Do zápasu totiž nenaskočil v desiatich po sebe idúcich zápasoch. Jeho aktuálna hodnota je 8 miliónov eur. Ďalším hráčom na 9. mieste bude Antonín Barák. Ten má rovnakú hodnotu ako slovenský záložník. Jeho cena je teda aktuálne už spomínaných 8 miliónov eur. 25 ročný odchovanec Pšibramu, <laughs> okay, aktuálne hráva v Leče, v ktorom hostiuje z Udine. Barak sa po jednej sezóne, v ktorej nastupovala pravidelne, aj vinou dlhodobého zranenia pomaly vytratil zo zostavy a v tejto sezóne počas jej prvej polovice nastupoval za tým len veľmi sporadicky. Aj preto z toho bolo spomínané hostiovanie v Leče tomto týme začal nastupovať okamžite v základnej jedenáctke a dokonca hneď pri svojej premiére strelil gól do siete Torína pri výhre 4-0. Za Ďalorosi z toho bolo 5 zápasov s plnou minutážou. Reštart kariéry českého stredopoliera bol však prerušený súčasnou koronakrízou. Mal by podľa vás Barak porozmýšľať nad letným odchodom z Udine? Ešte dodám, že Lecce je klub, ktorý je nováčikom v najvyššej súťaži a aktuálne bojuje o záchranu. Po 26 zápasoch sú modrožolty na 18. mieste. U 8. miesto Jakub Jankto. Opäť český zastupiteľ a tentokrát už bývalý hráč Udine, v ktorom sa stretával aj práve s nedávno spomínaným barákom. České zoskúpenie v strede poľa Bianconeri nakoniec úspešné nebolo, i keď na rozdiel od baráka šiel Jankto do ambicioznejšieho celku, sám do Janov, v ktorej sezóne 18-19 hostoval, no a v novom ročníku bol prestup už oficiálny. A hoci sú na tom oba celky aktuálne veľmi podobne, respektíve rovnako zle, v sezóne 18-19 skončil tento klub z Janova na peknom 9. mieste. Výkony tohto klubu dokonca stáli za odchodom manažera Gian Paula do AC Milano. Aktuálnym kaučom tohto celku je sympatia Claudio Ranieri, ktorý sa opäť snaží vrátiť tento klub na miesta, v ktorých hrávali Janovčania v posledných dvoch sezónach pod Gian Paolom. Young to hráva pri tejto snahe veľkú úlohu, keď v tejto sezóne nastúpil do 19 zápasov s bilanciou 2 góly a 2 asistencie. Aktuálna hodnota rodáka z Prahy je 9,5 milióna eur. 7. miesto Ondrej Duda Ďalším futbalistom v tomto rebríčku je Ondrej Duda, kmeňový hráč hrty Berlín, ktorý aktuálne hostuje v Norviči. Slovenský ofenzívny záložník mal prvé dve sezóny v nemeckom klube veľmi náročné, hlavne kvôli ťažkému zraneniu. Aj preto odohral v prvých dvoch sezónach v Bundeslige dohromady len 20 zápasov. Svoje kvality však ukázal v sezóne 18-19, keď patril k najlepším hráčom berlínskeho klubu. V Bundeslige strelil z pozície desiatky až 11 gólov a pridal tiež 6 asistencií. Pred novou sezónou prišiel nový manažér, ktorý bol po pár mesiacoch odvolaný, do týmu prišiel Jürgen Klinsmann, pod ktorým Duda nehrával a tak sa rozdol zmeniť dres. Herta novému manažerovi nakúpila, slovenský záložník klub opustil a následne Klinsmann rezignoval. Nás však môže tešiť, že sa v Norvíči Duda chytil a predvádza veľmi slušné výkony. Jeho v úvodzovkách nepriateľ Klinsmann už však v herte nie je a bude tak aj na novom manažerovi ako sa v prípade Dudu rozhodne. Hodnota slovenského záložníka je 10,5 milióna eur, čo nemusí byť pre Norvič veľká čiastka, no v prípade zostupu táto destinácia nebude asi veľmi lákava. 6. miesto Tomáš Souček Možno trošku prekvapenie, že hodnota tohto českého záložníka je len 12 miliónov eur. A hoci Slavia predvádzala aj v Lige majstrov vynikajúci futbal, hodnotu to veľmi hráčom nezvýšilo, pretože hrajú stále len v úvodzovkách tú českú ligu. Čo je samozrejme pre nás už trošku vtipné, pretože Souček je kvalitatívne hráčom, ktorý môže dať v pohode v popredných celkoch Premier League. Na to však svet ešte len príde. Škoda len, že sa Tomáš pred zrakmi sveta nemohol v drese West Hamu, v ktorom aktuálne hostuje viac predviesť, jednak kvôli zraneniu a tiež koronakríze. Každopádne o kvalitách Součka vo West Hame vedia a aj preto si jeho služby poistili opciou, ktorá nadobudne platnosť v prípade, že sa kladivári zachránia v Premier League. Ak sa tak stane, Souček sa stane oficiálne hráčom londýnskeho klubu za takmer 15 miliónov eur. 5. miesto Pavel Kadežábek Ešte očo si vyššiu hodnotu ako Tomáš Souček, ktorého mimochodom radí medzi Československú elitu má pravý bek Hoffenheimu Pavel Kadežábek. A už vopred sa ospravedlňujem všetkým fanúšikom za výslovnosť jeho mena. Pri tomto bekovi môžeme vidieť rozdiel, čo s vašou hodnotou urobí, ak hráte dlhodobo v kvalitnej súťaži. Kadežábek ju má vyššiu ako lepší Souček, Čím však určite nedehonestujem kvality tohto pravého beka, to práve naopak. Dlho tvrdím, že ide o vynikajúceho futbalistu, ktorý si v Bundeslige vydobil svoje meno kvalitnými výkonmi a aj v mojom videu o tom, ako by vyzerala zostava Rakúsko-Uhorska v roku 2020, bol mojou prvou voľbou. Český futbalista je tiež prvou voľbou Hoffenheimu už 5 sezón a aj tomu vytiahlo cenovku až na 13,5 milióna eur. 4. miesto Tomáš Vaclík Pokračujeme pri českých futbalistoch. Na už čtvrtej priečke sa nachádza brankár Tomáš Vaclík. Ten sa stal od svojho prestupu do Sevije jednotkou tohto ambíciózneho klubu a už vo svojom prvom roku sa stal obrovskou oporou tohto celku. Dokonca sa v novembri 2018 stal aj najlepším hráčom mesiaca celej La Ligi. Jeho aktuálna hodnota sa pohybuje na úrovni 14,5 milióna eur. Sevilla sa v aktuálnej sezóne pohybovala veľmi vysoko a to aj vďaka nesmierným kvalitám Vaclíka, ktorý si v 27 zápasoch La Ligi udržel až 10 čistých kont. Len pre porovnanie, taký oblak ich mal 11, Kurtová 12 a Terrstegen len 8. Byť tak v spoločnosti najlepších brankárov na svete musí byť pre Vaclíka obrovským komplimentom. Nám ostáva len ďakovať a chváliť jeho výborné výkony, ktorými nás reprezentuje vo svete. Prejdime už ale na prvú trojku najhodnotnejších futbalistov v Česku a na Slovensku. Tak teda, tretie miesto Stanislav Lobotka. Nová akvizícia SSC Neapola autor legendárneho výroku: This is my sen samozrejme v prvom rade vynikajúci futbalista, ktorý robí vo svete Slovensku skvelú reklamu. Stanley Lobotka si svojimi výkonmi v drese Celtivigo urobil v Európe veľmi dobré meno, no a v januári už z toho bol prestup do Neapola, ktorému síce sezóna veľmi nevychádzala, no v horizonte posledných 5 rokov ide určite o druhý najlepší talianský celok. V novom pôsobisku toho Lobotka veľa odohrať nestihol a na svoje konto si pripísal iba 4 štarty v série A a taktiež jeden zápas v talianskom pohári. Slovenský futbalista prišiel do európskeho top klubu a skutočný boj o miesto v týme začne zrejme až v ďalšej sezóne. No minimálne zatiaľ je konkurencia v tomto týme, zvlášť v strede poľa obrovská. Či sa Lobotkovi podarí aspoň priblížiť výkonmi k Marekovi Hamšikovi ostáva neznáme, no my veríme, že aspoň šťastí áno. Vek Lobotka má stále len 25 rokov. Dlžím vám ešte cenovku. Tá je aktuálne na 16 miliónoch eur. Druhé miesto Patrik Šik. Českému útočníkovi patrí v našom zozname druhé miesto s hodnotou 20 miliónov eur. Český striker však zažíval v drese Lipska pod arenu sezónu a jeho hodnota by šla ďalšími zápasmi určite skôr nahor ako smerom dole. V aktuálnom ročníku Bundesligy strelil za 900 minút 7 gólov, čo je veľmi slušná vizitka a potvrdzuje sa to, o čom sme hovorili. Rím jednoducho nebol vhodný tým pre šikovú kariéru, i keď možno pred samotným prestupom by to málo kto povedal. Nemecký futbal je však ako živovodov pre tohto talentovaného futbalistu a osobne pevne verím, že Lipsko využije v prípade šika opciu a do svojho kádru ho vezme natrvalo. Momentálne nevidím dôvod, prečo by tak urobiť nemali. Cenovka adekvátna, výkony výborné, goly padali pravidelne a navyše v lete možno opustiť klub týmu Werner. Čo myslíte vy? Vezme Lipsko Patrika natrvalo alebo opciu neuplatňa? Poďme už na prvé miesto a na najhodnotnejšieho futbalistu v Česku a na Slovensku, ktorého taktiež vyhlásim za aktuálne najlepšieho futbalistu v našich dvoch štátoch a verím, že väčšina z vás bude súhlasiť. Kto je teda na tom prvom mieste? Nebude to nikto iný ako Milan Škriňar. Myslím si, že väčšina ľudí tu slovenského stopera čakalo. Dovolím si povedať, že hviezda Interu Miláno predvádza v Taliansku výborné výkony už 4 roky. Či už v Sampdórii alebo Interi, ktorom sa zviditeľnil pred celou futbalovou Európou a právom ho môžeme v súčasnosti radiť medzi najlepších stopérov na svete s hodnotou 48 miliónov eur, pričom prestupová suma by sa zrejme šplhala na oveľa vyššie čísla. Skriniar patrí k základným plienom obrany Nerazuri a svojimi výkonmi púta posledné roky pozornosť viacerých veľkoklubov. V aktuálnej situácii a taktiež pri výraznom zlepšení Interu by bol zrejme odchod nesprávnym riešením. Inter urobil za rok veľmi veľa práce, majú šikovných futbalistov a v ďalšej sezóne môžu pokojne atakovať Scudetto. Vidieť slovenského stopera s titulom v talianskej sérii A by bolo krásne. Ako hodnotíte Milana na vy? Patrí podľa vás k 10 najlepším stopérom na svete? Dajte mi veke do komentára a pri tam aj meno najlepšieho futbalistu v našich dvoch krajinách. Nie podľa hodnoty, ale podľa výkonov. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Nezabúdajte na náš nový kanál a tiež na náš merch, ktorý si môžete stále objednávať. Všetky linky máte v popisku. Zdraví vás Vilko, nazdar.